pre Šimona a Giulianu. Dva dní sa nebavíme a vy už to držíte za ruky, že prídete to akož normálne? Prichádza okamih pravdy. Vôbec s tebou nechcem nič mať, absolútne tu. A rozkol medzi starými a novými farmármi začali hrať. Nás chcú rozdeliť. Sa ďalej prehlbuje. Na plnú to poviem a pozri, kde treba vy***stať auto. Sledujte Farmu. Už teraz na Vojo a dnes o 21.50 na Markíze.